Koľko máte estetických úprav? Ja nemám estetické úpravy. Žiadne? Mám jednu. Ja nemám estetické úpravy. Žiadne. A čo je váš kľúč? Lebo vyzeráte, podľa mňa, keby zoberieme 154 ročných žien, nie 154 ročných, ale že keď zoberieme stovku, ja som to 50 ale tak sa to zlialo, áno. Tak podľa mňa vy budete určite v top 10, by som povedal. A mňa zaujíma, že čo je váš akože kľúč, keď nemáte žiadne úpravy. Čo je váš spôsob, akým to dosahujete? Musím uznať, že tá tvárová gymnastika fakt pomáha. Ja som totálne lenivý človek. Nie, že lenivý, ale ja nemám čas ani nikam chodiť. Nechodíte cvičiť? Čo úplne ma to hnevá. Kedy ste naposledy cvičili? Ja neviem. No, cvičím si tak doma a ešte chodím na prechádzky. Ale tá tvárová gymnastika asi pomáha, lebo mám normálne niekedy svalovicu, ale to nechcete, aby som to tu ukazovala. Takže... Na to by ste mohli. To je bolo brutálne, Rilko. Nie.